Považanoch si rádioamatéri splnili svoj niekoľkoročný sen. Priamo do stratosféry vypustili balón, ktorý tam vyniesol kamery, fotoaparát a prístroje na meranie teploty. Balón praskol až vo výške 39 km a predstavte si, že cenný náklad spadol na strom pri Veľkom Krtíši. Tento balón poletí z futbalového ihriska v Považanoch až do stratosféry. Nám vyniesie náš experimentálny náklad do výšky zhruba 35 km a mal by nafotiť a natočiť vlastne našu planetu z tejto výšky. Odbíjame. Balón letí, Mariánko, už je asi v 3 kilometroch. V špeciálne upravenej škatuli, ktorú balón vyniesie do stratosféry, sa nachádzali kamery, fotoaparát a prístroje na meranie teploty a vlhkosti vzduchu. Obsahuje elektroniku, ktorú sme zostavili vlastne vlastnoručne v amatérských podmienkach. Podľa predpokladov mal balón v 35-kilometrovej výške prasknúť a spadnúť na zem. To vyzerá tak, že by náklad mal pristáť niekde v okolí Zlatých Moraviec. Len čo sa balón odlepil zo zeme, vybral sa na miesto jeho predpokladaného dopadu dohľadávací tím. Ďalšia partia sedela v riadiacom stredisku. Momentálne predbojnou rýchlosťou, teraz letí rýchlosťou 36 km za hodinu a stúpa 6 metrov za sekundu. Po 2 hodinách letu praskol 39 km nad zemou. Takúto výšku u nás ešte nedosiahol žiaden balón. Doslova sme dosiahli slovenský rekord vo vystúpaní meteorologického balóna. Náklad nakoniec spadol do lesa neďaleko Veľkého Krtíša. Misia sa teda vydarila. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.